Na začiatok si vytvoríme magický kruh. A teraz môžeme začať prvým riadkom. Celé srdce sa bude skladať z krátkeho stĺpika. Takže v tomto prvom riadku si vytvoríme 10 krátkych stĺpikov. Ak máme počet hotový, kruh poriadne utiahneme. Robíme to ale opatrne, pretože ženilková priadza sa zvykne trhať. Označíme si začiatok riadku a môžeme sa pustiť do ďalšieho. V druhom riadku budeme pridávať 2 krátke stĺpiky do každého vytvoreného stĺpika. Teda na konci riadku ich budeme mať spolu 20. V treťom riadku pridávame 2 stĺpiky a 1 stĺpik. 2 stĺpiky a 1 stĺpik. Na konci riadku ich budeme mať 30. V 4. a 5. riadku tento počet iba zopakujeme, teda na konci 5. riadku máme 30 stĺpikov. Keď máme kruh hotový, jednoducho ho ukončíme. A takýto kruh si vyrobíme 2-krát. Teraz môžeme pokračovať 6. riadkom. V tomto riadku si najprv vyrobíme 15 krátkych stĺpikov. Následne kruhy spojíme. A pokračujeme obháčkovaním 29 stĺpikov. Takto obídeme celý kruh. Urobíme znova spojovacie očko. A dokončíme celý riadok 15 stĺpikmi. Tak, 6. riadok máme za sebou. To bol asi ten najťažší a môžeme pokračovať. V 7. riadku celé tieto 2 kruhy obídeme krátkym stĺpikom a na konci riadku máme 60 krátkych stĺpikov. V tomto kroku potrebujeme kruhy spojiť, aby na konci vytvárali srdce. Podľa videa ich zaviažeme. V 8. riadku urobíme 5 krátkych stĺpikov a následne 2 zlúčime do jedného. Takto pokračujeme po celom obvode. Teda 5 krátkych stĺpikov, 2 zlúčime, 5 krátkych stĺpikov, 2 zlúčime a na konci riadku máme 52 stĺpikov.
9. riadok iba obídeme, teda znova máme na konci 52 stĺpikov. V 10. riadku znova zlučujeme, ale tento raz urobíme 4 krátke stĺpiky a ďalšie 2 zlúčime. 4 krátke stĺpiky a 2 zlúčime, teda na konci máme 44. 11. riadok iba obídeme, znova nám ostane 44 stĺpikov. V 12. riadku zlučujeme 3 krátke stĺpiky, 2 zlúčiť, 3 krátke stĺpiky, 2 zlúčiť, na konci máme teda 36 stĺpikov. V 13. riadok iba obídeme, ostane nám 36 stĺpikov. V 14. riadku zlúčujeme po každých dvoch, teda 2 krátke stĺpiky a 2 zlúčiť, 2 krátke stĺpiky, 2 zlúčiť, na konci máme 27 stĺpikov. V 15. riadok iba obídeme, ostane nám 27 stĺpikov. Teraz prichádza čas na vyplnenie. Už sa nám to začína črtať. Pokračujeme 16. riadkom. Tam zlúčujeme po každom jednom stĺpiku. Teda urobíme 1 krátky stĺpik, 2 zlúčime. 1 krátky stĺpik, 2 zlúčime a na konci riadku máme 18 stĺpikov. 17. riadok iba obídeme. Znova máme 18 krátkych stĺpikov. V 18. riadku už zlučujeme každé 2. Na konci nám ostane 9 stĺpikov. Môžeme znova doplniť. A v 19. riadku pokračujeme, zlučujeme opäť každé 2. Na konci už len prevlečieme riadzu cez všetky zvyšné očká a ukončíme.